Bože, plaguje tebe, keby sa ste tak chodzi. Lenivá je to žena. On normálne sa mi idú dosrať do toho. Aby sa mohla oslobodiť, je to možné, pozrite čo správa. Sú to kokoty. Ste kokoty. Zdravím ľudia, tu je Marcezická hra Dead by Daylight, dáme si hru za killera, za ženu, takú nejakú zmutovanú, špatnú, plaguje, perky mám, bábika, to musí byť, keď niekoho zavesím, potom už jedna rana, rýchlo sa spamätá s tým zvoncom, rytným, či čo to je, rytný venec a rýchlo môžem dať hit ďalší, Hex Ruin to je klasika, aj keď ho mám. Len takýto, ale stále lepšie ako nič. Hex No One Escape Dead. Keď budú opravené všetky generátory náhodu, tak každého môžem dať na jednu ranu, ak mu nedajú ochranu nejakú. A toto som si dal len tak z nudy. To mám najsilnejšie, tu je to napísané. Rýchlejšie, keď bude zavesená entita príde o 9%. Im sa bude ťažšie utekať o 15%. A nejaké, toto posledné ani nerozumiem, nejaké penalty, keď sa im nepodarí utiecť. Jednoducho výborné. Tuto mám tanierik, tak dostanem 100% bonus za všetko možné. Tuto. Aha. To mám jablčko. Ona má, môže mať okrem tej blvanice, čo vypije z huby, aj také takú korupciu, že hit dá cesto, to je také červené, možno to uvidíme, keď to budem chcieť použiť. A tuto infikujem objekty, vydrží to trošku dlhšie, tak poďme na to. Ona je ináč trošku taká pomalá, chuderám. Nie, aby behala rýchlejšie, ale tak nič sa nedá robiť. Vrakovisko splaguje. Dúfam, že sa nedosmerem, lebo som bol teraz na záchode sa vysrať. A ešte ma to možno chytí, dúfam, že nie je počas rana, lebo sa budem musieť dosrať potom. Nebudem mať na výber. Zlatý totem, na očoch, paráda. Á, doktorko, Adam Francis, už som to pojebal. Zaváhal som, tam je aj Lori, bože, mám tu dvoch ľudí, neviem čo skôr, ja idem radšej po Lori teda. Snad neobanujem paleta, ale aspoň som mu infikoval. Dobre, ty plánuješ takéto veci robiť. Tak ja tú paletu radšej zničím. Bolo to tam opravuje v garáži. Očul som ho. Ale nejdem za ním, idem za ňu. No. Gayslayer, či jak sa to tam volá. Takto ju nedoženem v živote splaguje. Pane Bože. Už bych ho dal na jednu ranu. Prečo? Na jednu ranu už je hotová. Na jednu ranu bych ho dal teraz dole, bože, ja už... Tu je zase paleta, ona má dead hard, ja to môžem jebať. Tá plaguje pomalá, ježiš, nic sa snu nedá. Nemám na výber. Na hranadu budem celú hru. V takomto stave. Že je hotová. No paráda, tu bude zas v budove behať dokola. Dokedy nezničím paletu, budem behať do kolečka. Bože, keby je tá plaguje aspoň rýchlejšia. Grcá tu! No hurá! A ideme do podzema. Nervy mi robila dosť. Sila. Chvála Bohu. Prestan. Normálne rozmýšľam, že tu budem kempiť, čak túto to bolo horko taško. Tu robil niekto, ja vím. Mrcha tam. Jasné, už to tej garáži opravili. Mne sa nechce ísť nikam. Keď mám túto človeka. Mohlo by to ísť aj rýchlejšie.
Už mám dojem, že aj keď sú v podzemí, vôbec to nepomáha a nejde to rýchlejšie. Keby sa aspoň vláda pokúša o záchranu, ale nikto nič. Zatiaľ opravá ďalší, no toto je moja hra, splaguje. Už Vlado ide. Ježiš, netrafil som. A tu je zas toto. Ona môže mať dead heart, ale aj nemusí. Nemá. Pozrite to hovado, ide mi svieci z baterku. Kde si ty pes? Keď mala oné, už entitu stihla mať, mohla byť mŕtva. Takto nemáme nič. Som sklamaný. Ogrcal sa. Hajzel. Aj keď mi sviecil do očí, ojebali sme ho. Už im zostávajú len dva generátory. Bože, nemohla byť entita skôr? Pozrite. Ona normálne došla pre ňu. To je druhá, to je Lori na zemi. Bože môj. Lori je tam daleko. Táto hra je stracená. Keby som buchol Lori, bolo by lepšie. Ona sa to umýva. Dostaneme ju, nedostaneme, lebo sa akorát stihla umyť. Je to možné? Ona sa akorát stihla umyť, ty koko. Tak nemohli sme ju dať na jednu ranu, lebo piča sa stihla umyť. Nebudeme mať na výber. Musíme to zlikvidovať. Ona sa akorát stihla umyť, bože môj, tak to nebolo na jednu ranu. Je to sila. Jaký som ja smoliar, úplne. Totál 0 bodov. Ale bože, plaguje ty. Keby si není lenivá, vieš chodiť. Ale nevieš nič. Ani chodiť. Hentén s baterkou sa už chystá na pičoviny. Bože, plaguje tebe, keby sa chce tak chodiť. Lenivá je to žena. On normálne sa mi idú dosrať do toho. Aby sa mohla oslobodiť. Je to možné? Pozrite, čo správa. Sú to kokoty. Ste kokoty. Bože, ja sa poteším. Táto lenivá ledva chodí. Áno. To je sen. Tam je ešte aj furt tá paleta. Všetko proti mne. Všetko v tejto hre je proti mne. Ona stíha. Už mám toho plné zuby. Toto není pravda. Až kedy ju dostaneme konečne? Kurva. Že sa nehambá. Aspoň volá do mŕtvy. To bude maximálne posledný človek. Toto. Ježiš. Hovorím, ja som hovoril, že celú hru sa s ňou budeme srať. A je to pravda. Tu už to majú hotové, hotovo. Útek pripravený. Mám tohto aspoň. Bula na zemi. Z baterku. Bože, chcem sa ho rýchlo zbaviť, zavesiť. On sa môže oslobodiť. Má taký perk. Predpokladám, že to spraví, ale nič. Ja idem tuto. Neni sú tu, ale počujem bola koho kašla. Ale, ahoj, ona má dead heart. Všetci tu majú dead heart.
No. Tuto bolo oné. Sem ideš. Ty pes. Ty už si bola. Tak toto zlikvidujem. Nevadí, ja viem, že jen to osloboza. Hajzli sú to, že? Aspoň, že ju som ešte stihol. Oni by najvás tuto sceli, lebo tuto to mali skoro hotové. Oni budú opravovať iní. Pozrite, už sa tu chystal na záchranu. On! On čo tu blve? Dobre! Chvála Bohu, ona to vzdala. Neviem, prečo sa nám dala toto automaticky, to sa mi nepáči. Ja korupt purge som nechcel. Asi nám to ten addon aktivoval. Bože môj. Opravili henten. A ja mám toto korupt, ja už to nechcem. Tam je Vizimo, bol pokrčený. Ale dobre, dal som mu ako cez to hydno. Nakoniec sa to možno šiklo, možno nie. Dosraný, odrazu. A kde je tvoj kamarát? Macher, ideš sem. A ten bude hentam. To je úplne jasné. Ten už uteče tam. Pozrite, tam videl som, že ide. Vidím mu. Mám ju, ty vole! Sem ideš. Na, mám ich, všetkých som ich dostal. Tá už neuteče, lebo... No ešte môže utiecť, že by sa oslobodila jediné. Neoslobodí, nedo, chvála Bohu. Je to tam, zlenivú, pomalú, plaguje. A to vyzeralo úplne už, že dostanem teda troch. Yes! Je to tam. Neuveriteľné. Ty vole. Vyhrali sme to, pozrite sa na tí krásne body. Fú. Jaj. Nemám slov. Karma stupid team. Ha, má pravdu. Však títo nemali nič, títo mali decisive strike a hajzli. Toto bola oné. Určite Nancy. Pozrite. I carried you. Ha! Hádajú sa tu. Nič, že si nepomôžu. Takže, fú, ty kokos, budem musieť ísť na záchod, už to ide do zatáčky. Tak nezabudnite dať like, komentár a hlavne odber, budem vám veľmi vďačný. Nech sa vám darí, majte sa.